Po víkende sa hlásime s novými správami. Vitajte pri obrazovkách. Najprv najnovšie údaje o koronavíruse v Srbsku, ktoré sa denne o 15. hodine aktualizujú na stránke covid19.rs. Teda v Srbsku za posledných 24 hodín bolo testovaných 7872 ľudí, z čoho 289 vzoriek bolo pozitívnych. Kvôli nárastu nakazených je mimoriadna situácia vyhlásená v Belehrade, Novom Pazare, Tutine, Kragujevci, Vráni, Ivanci, Šápci, Čačku, Arily, Kráľeve a v Požege. Každé z uvedených miest zaviedlo svoje nariadenie, aby sa predišlo šíreniu vírusu. Napríklad v Belehrade je povinné nosenie ochranných rúšok v hromadnej doprave a od dnes porušovanie tohto nariadenia je aj pokutované. Kontrolu vykonáva sanitárna inšpekcia ministerstva zdravotníctva v spolupráci s komunálnou políciou a výška pokuty je od 5000 dinárov. Grécko dnes ráno o 6. hodine zatvorilo hranice pre občanov Srbska, okrem nevyhnutného cestovania, na ktoré je však potrebné špeciálne povolenie. Hranica bude uzatvorená do 15. júla. Srbskí turisti, ktorí už sú na území Grécka a trávia tam dovolenku, môžu ostať do konca plánovaného termínu a potom sa bez problémov vrátia domov. Podľa ministra zahraničných vecí Srbska Ivicu Dačiča ide o dočasné rozhodnutie Grécka, ktoré sa môže v dohľadnej dobe zrušiť podľa pravidelného sledovania situácie ohľadom COVID vírusu. Podľa neho Grécko má evidentný záujem o príliv turistov zo zahraničia a preto dúfa, že sa hranice Grécka čoskoro otvoria. S vyplácaním tretieho tzv. Korona minimálneho platu, ktoré sa týka okolo 1 055 000 pracovníkov zamestnaných v 232 000 spoločnostiach, sa začne zajtra. Minimálny plat je okolo 30 000 dinárov a bude vyplatený mikro, malým a stredným podnikateľom, ktorí o to požiadali ešte počas trvania mimoriadneho stavu v krajine, keď mnohí museli svoje prevádzky zatvoriť. Vláda vyčlenila značné financie aj pre veľké spoločnosti, ktoré sa ocitli v rovnakej situácii. Na diaľnici E75 v časti mýtnej stanice Stará Pazova India sa aktuálne vykonávajú práce na cestnej konštrukcii, ktoré potrvajú do 30. júla. Pre dopravu je zatvorený dopravný úzol pri Starej Pazove, konkrétne je zatvorený výjazd na Starú Pazovu v smere z Belehradu na Nový Sad a zatvorený je aj výjazd na diaľnicu zo smeru od Starej Pazovy k Novému Sadu. Doprava je presmerovaná z ľavého cestného pruhu do pravého cez služobný prejazd až po mýtnu stanicu Stará Pazova, odkiaľ sa ďalej doprava odvíja normálne. Vozidlá, ktoré idú z Belehradu do Starej Pazovy, musia použiť výjazd Nové Bánovce. A ešte informácia, že na diaľnici E763 na uzle Lík-Lajkovac sa denne od 7. do 17. hodine pracuje na úprave strednej rozdeľovacej zóny a práce tam potrvajú do 10. júla. S cieľom efektívnejšej a rýchlejšej kontroly, tiež lepšej ochrany a čo najmenšieho rizika, od dnes v našom okrese pracujú nie jedna, ale tri COVID ambulancie, a to pri Dome zdravia v Starej Pazove, ktorá zahrňuje pacientov zo Starej Pazovy a Golubiniec, ďalej v Krneševciach na zdravotnej stanici ulica Vojačka číslo 25, a to pre obyvateľov Novej Pazovy, Vojky a Krneševiec, a tretia ambulancia v Surduku na ulici Cára Lazára číslo 2, tam je COVID ambulancia otvorená pre obyvateľov Podunajska a tu patria obce Nové Bánovce, Bánovce Dunaj, Staré Bánovce, Belegiš a Surduk. Pracovný čas v Starej Pazove je od 7. do 17. hodiny počas pracovných dní a v sobotu od 8. do 12. v Krneševciach a Surduku každý pracovný deň vrátane soboty od 7. do 13.30. Ešte telefónne čísla COVID ambulancia v Surduku 371 415 alebo 062 763 393. V Krneševciach je číslo telefónu 2391 115 alebo 062 762 804 a v Starej Pazove 310 284 alebo 062 763 520.
Združenie Naše mesto, naša starosť z Novej Pazovy v spolupráci s organizáciou zákazníkov Efektiva z Belehradu spustili akciu na získanie finančných prostriedkov pre zdravotníkov a zdravotnícke organizácie v Novom Pazare, kde je jedna z najťažších situácií ohľadom koronavírusu. Na túto akciu zareagovalo viacero lokálnych firiem z Novej a Starej Pazovy, Vojky, Šimanoviec, Indie, Belehradu a zapojili sa aj mnohí jednotlivci. Predstavitelia spomínaných združení včera doručili do Nového Pazara potrebný materiál, ako sú asepsol, alkohol, ochranné rukavice a rúška, celotvárové ochranné štíty, vrecia na medicínsky odpad a podobne. Štáb pre mimoriadne situácie v obci Stará Pazova rozhodol, aby oddelenie pre verejné príjmy obecnej správy od mája do júla nevyberalo poplatky za používanie verejných priestorov, prípadne za vykonávanie stravovacích služieb na terasách reštaurácií, bez ohľadu na to, či sú zatvoreného alebo otvoreného typu. Zajtra sa v Rume v tzv. Zavičajnom múzeu bude otvárať výstava obrazov štyroch maliarov, medzi nimi je aj staropazovčan Ján Agarský. Z ďalších výtvarníkov sa tu predstavia Jovan Rakidžič, Rastislav Škulec a Michal Ďurovka. Vernisáž začína zajtra o 19. hodine. Na nedávnej humanitárnej akcii Carp Cup na tzv. Gajičkej bare sa zozbieralo vyše 160 000 dinárov. Organizátorom bolo Združenie športových rybárov Ekorybolov zo Starej Pazovy a všetky financie presunuli Združeniu Objatie srdcom Nikola Vulinovič, ktoré tieto prostriedky ďalej presmerujú rodinám, ktorých deti bojujú s rakovinou a žijú na území našej obce. Prebieha aj druhý spomienkový turnaj v malom futbale, ktorý je venovaný Nikolovi Vulinovičovi, 20-ročnému staropazovčanovi, ktorý v roku 2018 prehral svoj boj s rakovinou. Tohto roku sa zúčastnilo 32 družstiev, malý futbal sa hrá každý večer na štadióne Jednota a všetky zozbierané financie budú rovnako usmernené pre rodiny s deťmi s diagnózou rakovina. Zajtra ochladenie, teploty od 13 do 20 stupňov a počas dňa bude polooblačno, viac oblakov než slnka. Ráno dokonca meteorológovia nevylučujú ani slabý dážď. Mierny vietor bude pofukovať prevažne zo severu. Vo vojvodinskom kalendári je pri dnešnom dátume uvedený majster Ján Hus a zajtra oslavuje meniny Veleslav. Všetko najlepšie. Na dnes to bolo z televíznych správ všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia.